Milí priatelia, v evanjeliu tejto nedele sa slovo učil vyskytuje dvakrát. A nie náhodou raz na začiatku evanjelia, raz na konci evanjelia. A vždy je to o tom, že to slovo učil vyjadruje Ježišovu aktivitu. Teda Ježiš učí na začiatku evanjelia aj na konci evanjelia, aby sa zvýraznilo, že jeho úlohou bolo ľudí učiť. A jadrom jeho učenia bolo, že jeho úlohou ako Božieho syna je priviesť ľudí k Otcovi, aby sa vrátili domov, do Otcovho náručia. Veľmi podstatné túto nedeľu ale je, že medzi prvým výrazom o Ježišovej aktivite, že učí, a druhým výrazom o Ježišovej aktivite, že stále učí, je príbeh o neprijatí. A dokonca veľmi bolestnom neprijatí, pretože sa odohráva doma, medzi vlastnými, medzi svojimi, ktorí Ježiša neprijali, ktorí Ježiša odignorovali, ktorí Ježiša spochybnili. Je to skúsenosť, ktorú môžeme mať aj my v menšej alebo väčšej miere, že medzi tými, ktorí sú nám najbližší, sa môžeme cítiť, že nám nerozumejú, že sme medzi nimi niekedy možno ako Marťania, že nás dokonca vysmejú, odmietnú, odignorujú, a to by mohlo viesť k znechuteniu. Znechutenie môže byť pocit, ale žiaľ, znechutenie môže byť aj niečo, čo sa preklopí do praxe, že človek prestane robiť to dobré, čo doteraz robil, pretože zažil s tým, čo robí, niečo, čo ho frustruje. A Ježiš nám hovorí, pozrite sa, bol som doma, bol som medzi svojimi, vysmiali ma, znevážili ma, odignorovali ma, povedali mi, že ma neprijímajú. Vyjadrili to najrôznejším spôsobom, ale ja som presne tak učil na konci toho evanjelia ako na jeho začiatku, pretože neučíme preto, aby sme mali okamžitú odmenu, okamžitú satisfakciu, okamžitý pocit dobre vykonanej práce, ktorá je hneď odmenená, ocenená a uznávaná všetkými. Takže nenechajme sa znechutiť nikým, ničím, ani možno nami samými, keď sa nám niečo nepodarí, keď niečo nevyjde tak, ako sme si predstavili. Pretože nerobíme veci preto, že za to čakáme nejakú odmenu, nerobíme veci preto, aby našli okamžité uznanie, ale jednoducho preto, že sú dobré. A čo je dobré, to treba vykonať. Vždy, všade a za každých okolností.